Priatelia, chcem sa touto cestou obrátiť na predsedu Komisie životného prostredia a výstavby, doktora Miroslava Kubičára. A chcem sa opýtať, či si je vedomý toho, že Púchov je mesto zaťažené chémiou. Naozaj tu máme chemickú továreň. A či vie, že každý strom by sa mal preto dvojnásobne hodnotiť, ale mal by nám byť vzácnejší dvojnásobne ako v iných mestách. A tiež každý deň, ktorý tu ten strom s nami je a čistí vzduch a produkuje kyslík, je niečo naviac, niečo, čo naozaj potrebujeme. A keď je strom zdravý, tak by sa nemal naozaj zrezať len preto, že začínajú nejaké malé problémy. No a o aké problémy sa jednalo, keď tento strom musel ísť dole? Vidíme, že vytlačil jemne 2 obrubníky, cestu zatiaľ nevytlačil a vytlačil tu chodník. Koreňový systém. Ten chodník sa mohol upraviť a opraviť, aby sa teda ľudia nepodkyňali. Cesta ešte sa nezdvíhala, takže podľa môjho názoru ten strom tu mohol ešte 3, 4, 5, možno aj 8, 10 rokov byť, podľa toho, ako by sa teda správal koreňový systém ku ceste. A už dávno na tejto ploche, tu pri tom strome, mali byť vysadené možno 3 smreky omorikové alebo 3 borovice sosny a už vlastne tie stromy by rástli a vedeli by sme, že tu máme náhradu za ten jaseň, tento, ktorý tu bol vyrúbaný. Chcem sa opýtať naozaj, čo na to doktor Kubičár, predseda Komisie životného prostredia a výstavby. Mimochodom, budem sa na doktora Kubičára stále viac obracať, pretože ma budú zaujímať aj iné veci ohľadom životného prostredia v Púchove. Keď mi nevedia odpovedať na zastupiteľstve, priatelia, tak sa budem pýtať takto a uvidíme, či budú schopní odpovedať poslanci aspoň na moje videá.